A točí to. No, dobrý deň znova. Dlho to nebol žiadny dokument, a vy sa pýtate, toto je zmena. Vy ste chodili peši, chlapci. No, nemáme k tomu čo povedať. Skrátka sme sa rozhodli, že chceme ísť do Karlových Varov na kávu. A autom, vlakom, autobusom to bola nuda. A jednoduché, povedzme si úprimne. Treba ísť zážitkom naproti. Dámy a páni, Defender Land Rover 90 2001 diesel. Dá sa mi, že 2,5 liter. Proste charizma. Charizma na cestách, stan na cestách. No, nádhera. Tuto páni obdivujú tiež. Držte nám palce, lebo toto nebude sranda. A ideme bez navigácie, moment. Prvé 3 dni ideme podľa takýchto poznámok. Počkaj, nech sú celé na slnku. Áno. Takže pán navigátor, ktorý drží kameru, snáď Bude zábava. Bude zábava. Lebo ísť z Google Maps by bola tiež nuda. Povedzme si úprimne. No a tak, držte nám palce. A ešte 40. Máme červenú. 42 sekúnd. Oh. Lebo sme sa bavili, že chceli by sme počuť, jak navigujú tí profi navigátori. Nie, ale tak toto je fakt pekné. Chlapi makajú. Nádherný kraj. Jablčia. Lava? Lava. Ty mol. Lava. Mol? Kamaráde, tak tu keby sa rozpojem. Tuto, kurva. Tak toto je hotovo. Piči. A ešte musíš dať prednosť aj tomuto. Ježiši Kriste. Takto. Tak. We cooked. To nič. Si nabieh. Rovno teda. Asi Tam bola nie, to je slepa. slepa, no. Hej. Tak všetci idú za nami, dobre? Dáme update, že sme sa obliekli, lebo bola zima. New layer. A už nám začínajú pršať, neviem, či je vidno teploty. Cesta je fakt rozpadnutá. A cesta je rozbitá. Teraz toto trase to proste přebiť a budeme papať. Tu bude čo? Pasáž. No pekné to tu majú. Ináč okrem všetkých iných akože európskych nejakých legislatív, že má držať viečko na flaši, tak ja by som dal, že má byť odpočet na semafóre. Tak, to je Stálo, urohaču ráno. Pozdravujeme pani Tokyo Drift. Pani Driftovou. Pani Driftovou, jo. Pekné to tu. Aha, to je tu. Nie. Dúfam, že je otvorené. Ideme k rohu. No, dúfam. Tu sme sa napapali. Sme si nakúpili. Trošku sme zmokli. Pracovňa. Pracovisko, tak. Fakt sa to hodilo, lebo aha, jak je to mokré. Shoutout to my tatko. Autoservis, Motospol, Furmanská 2 Lamač Bratislava. Ďakujeme za tento sponzoring. Fakt sa to hodí. No. A už neprší, že ideme ďalej. Dúfame, že už nebude pršať. My ideme fakt, že do tých parkov. No, však ja som ti to vravel. It's spreading, let's go. Tuto to zakempíme, ale už aj kúrime, krása.
teplúčko tu je. Útulné. S lesom. Enjoy. Enjoyment, it's the finest. Ale počkaj, je to úplne zahmlené. Topi. Ale aj také, vidíš, také jak zaflusané. Utri to. Iba zvonka je. Tu sme spali. Bolo to utrpenie. Ako pre koho? Ako pre koho? No pre mňa veľké. Lebo mám nezapínateľný stan, či oný Spacák. spacák. Tak moment. Nech je vidieť ten moment. Ide to. Tuto deň 2, bolo to naopak, Chytačík. Chytačík. Pasť na blbečky, tu nie, ne? Ale dobrý je. Že máme krásne počasie. I mean the weather is beautiful, mate. The weather is beautiful. Yes. And I hope it will last. It will last. Oh, I have to brake. Oh, wait a minute. Oh, shit. Počkaj, kam ideme? Doľava? Doprava. Doprava? Áno, toto sú tie. Už ideme riešiť? Nie, to iba prechádzame. Ako povieš, šéf? Po tých tady iba prechádzame. Vytasíme skateboard. České Budějovice and chill and skate parks and there is Thomas. He lost his skateboard and I am enjoying my breakfast here and watching him. So he won't hurt himself. Yeah, look at the handsome boy. Oh, we lost him. Ah, there he is. Ooh. Oh damn, that was amazing, přátelé, amazing. Oh hell no. But update on our car, it's here and it's beautiful. What a handsome car. Oh, where, okay, here it is. Here he is. Daj trika, brácho, to je sexy chlap. Píšte mu, babi, píšte mu. Proste až skočím iba dole. Ale že na papulu. Áno, áno. Cake. Oh yeah, touch that cake. Woo! Nice. Bacha. Tak to je proste pohodinda toto. Proste získať, gískať, či čo Janeček je. Hej, skater boy, daj nejaký trik. Tak to umervaj. Tak nic. Naschledanou. Aj cyklus dneska. A to vyzerá, že to je ešte zatvorené, že to je úplne nové. No tak toto je... Tam tá vežania trčí. To je proste KSM. To jebe. Ďakujem, že si so mnou šiel na tento výlet. Áno, počkaj, priznať. Ďakujem. Nemám ja veľa kamarátov, totiž to tak, že... A takých, čo by radi so mnou trpeli. Áno, ja by som bol celé prázdniny doma. Pekný. Je to taký kus. No zahraj nám ešte niečo. Tam je, jak tu všetci stoja a že to auto nemôže prejsť. Áno, áno. Proste nemôže prejsť.
natočím panoramatický view. Jo. Tak teď pojďme sticha. Teba natočím. Aj ty mňa natoč. Počkaj. Tak nič teda. Libore, tohle je radioaktivní voda. To musí být nějaké strašné železo. A tam to vyvíra. To je banská štôlňa, Libore. To je reálně štůl. Je tam znak. Aha. Teraz ja teba natočím, jak ideš. Choď. Jo. Tak, A obzeraj sa. No. Ale mám kapsičku. A víte, co v ní schovávám? Vôbec nic. Vôbec nic. Teda dúfam, lebo som možno keď tak vytratil tie veci, čo v tom boli. Ty kokos, tak ten je feša. Skoro som do Jarku zišiel. Kvôli kravičke by sme nahavarovali. Áno. Jo. No, prvé kvapky. Ale to boli iba také. Áno, akože nerobíme stresy, ale ideme VRCčko stále. Áno. Okuláre dole a... Čo je to úzke? Ja chcem, aby bolo vidno tie mraky a že k čomu ide... Dobre, tam už je práve, že dobré počasie. Nice. Zdravím. Pristal tu vetroň. To som ešte naživo fakt nevidel. A hlavne takto. A takto. A update je, že prší, takže stojíme A chillujeme. a chillujeme. Zavreli sme si rič, aby nám nepršalo na veci a čakáme. Tam už je modrá obloha. Okrem vetroňa, tu proste malujú pole. To je proste šok. Dosť prší, koko. Áno, Plzeň po 20 Nie nejde na hlavnú. Ľavá na hlavnú, Tčko znamená, že už nemáš Správa, kam ísť. kúkaj. Môžeš. Tak. A Tčko, ľavá na hlavnú, vybavené. Pokračujeme. Nepomôžeme to. Čiže kruháč rovno. Ty kokot, ale to sú že mraky. Výbava do vetra. Termo. Dáme to na takéto, ne, to je neskoro. Akože áno, to je tam pumpa. Vyzerá jak pumpa, kámo. Asi, hej. VR. Kurva. Našťastie. Druhý kemp. Zaparkované. A tu budeme spať. Ja, no to už točí. Tady. Tu sme spali. Som to ešte odfotil. Hej. No a včera sme sa tak trošku opili.
No počkaj, priznaj, kto ťahal šnúru. Ja som ťahal za kratší koniek. Ja som... Kalenovi chutilo trochu. Mne chutili Plzne. Takže znova na cestách. Zima jak hovado. Zrazu. Zima jak hovado, dali sme kraťasky. Máme aj čakáci asi. A ja som... A tak vyrážame z Plzne. Z Plzne a... Ja som sa napríklad perfektne vyspal. Áno. Lebo som bol trošku opitý, takže... Trošku? Trošku dosť. A necítil som, že mi zima tlačí ma zem, takže... Approved. Wow. Kde to sme? A bez mapy. Bez mapy, nerozdiel. Len s poznámkami. Aj tak podľa nich teraz nejde. A už ani podľa poznámok. Áno. Už len chodíme len tak na pocit. Teda, toto je pekné jak hovado. Už točí. Už. Máš červené. Karel naznačuje, že sme v nič. Tovaroch. Zvládli sme to bez navigácie, respektíve iba s poznámkami. Nič sa nepokazilo na Defenderi. Ale už robí trošku čudné zvuky. Tam, na tom parkovisku. Áno. Ale budeme to ignorovať. Ste že unavení rovnako jak my. No a to je všetko, iba sme to dokázali. No, sme tu. Dívejte. Já jsem tady. A ne, to je blb... No, to není z auta. Karelovi Vary. Tak ideme. Na kávičku. Áno, vlastne Na na čo sme kávičku. tam došli je tá kávička, konečne. To bude... Smrkáš. Prepačte. Poď. To je pekný vlček. To sú pramene. 60 stupňov a my kokoti sme si to dali do ruky. A všetci majú na to také poháriky. Ale tak... Počkaj, kde niekto, keď on... No takéto, počkaj sa. Všetci to pijú z tohto. To my nemáme. Musíme to zohnať. No, 64 stupňov, my sme tam strčili ruky, že akože... Strčili ruky, lebo sme nevedeli, že sa to naberá do tých porcelánov. To je něco. Grand Hotel, kde to je?